Hej, hej. No, rozcvička, ďalší deň. Ešte, že som dofúkol gumy. Ha! Fú! Dobre, vidíme sa dole. O, si bol na hrane. Ďalší o chvíľu.
akurát. Hopla! Tak tu sa to dá bombiť. Ale dala sa skočiť. Tak toto je dobrý hadík. Opa, jaké kamienky. Zaujímavé. Fú. Taká fajná rozcvička. Poď, dojdeme do konca, poď. Pár metrov bude. Myslíš? To by sa to lámalo, tak to bude. Hej. To je šotka. Tu je šotka, ne? Dobre.